Johnny, dnes tu máme kalamitu. Toto není kalamita. Toto je bežný sneh. Len ľudia ho poriadne nevideli 10 rokov, preto to nazývajú kalamitou. Ale ideme z Rače na Bielý kríž. Atrej. A ide autobus. Atrej. Takže aj sem chodí autobus. Ako sa volá toto parkovisko, Johnny? To sú tie dva zajace, čo si spomínal? Nie, dva zajace sú krčma, ktorú ty nepoznáš. Tak asi, no to preto, lebo nie si z Bratislavy. To preto, ale... lebo nie som alkohol. Nepoznám to krčma, tak čo už. A som z Bratislavy, však už jem 20 rokov. Tak to je. Ale nie. To je taká veľmi, veľmi, veľmi kultová krčma v Rači. Ako sa volá toto parkovisko? Nemám. Ale asi Potočná? Potočná je ulica. No tak potom parkovisko na Potočnej. Tak parkovisko na Potočnej ulici. Podľa mňa nemá žiadne špecifickejšie pomenovanie. Pre mňa je to ale také ikonické parkovisko, lebo odtiaľto sme my často chodievali na také tie naše nočné turistiky do Malých Karpat. Hej, to väčšinou býva preplnené, takže sa nechodím. Ale dnes sme tu preto, aby sme si dali nočnú, teda no nočnú, však je 5 hodín, večernú túričku. Padá nám krásne sneh, čo v Bratislave nie je úplne bežné, tak to ideme využiť. Uvidíme, kam prídeme, ale minimálne po Bielý kríž určite. A možno na hrad Bielý kameň. Teraz ideme vlastne bez akéhokoľvek svetla. A tá beloba toho snehu to nádherne nasvecuje. Že fakt je dobre vidieť. Krásne je tu dnes, pravda. Dneska je tu mega. Kto toto dneska nevyužíva, tak to je škoda. To je veľká škoda. Máme dnes aj spoločnosť, sme v silnejšom týme. Je nás 4 kusy. 6. Vlastne 6, áno, aj s obsami. Ja. Ideme stále na Bielý kríž a dnes Johnny Boy bude naozaj bielý. Dnes neostane nič dlžný svojmu menu. A aj takáto obyčajná bratislavská túrička, v podstate vychádzková, naberie také čaro, keď je takáto v úvodzovkách kalamita. V podstate prvý sneh túto zimu, ne? Taký áno, seriózny. Taký seriózny, hej. Hej. Tore sú dva bufety a je tam dokonca penzión. Hej. To bola vlastne stará horáreň, ktorú zrekonštruovali, taká rodinka, nás tam ubytovať. Je to tam hrozne cute. Krásna je tá horáreň teraz, no. A Johnny nazýva tých cyklistov, čo tam chodia. Ako ich nazývaš, Johnny? Marriage Escape Artist. Vysvetli. No, keď človek po určitom veku je spoločensky unavený zo svojho manželstva, tak sa častokrát uťahuje ku cyklistike. Nájde si partiu susedov, ktorí sa tiež náhodou uťahnú ku cyklistike a chodia každý večer búchať veľké komba na Bielý kríž so zámienkou cyklistiky. Teraz si asi dosť cyklistov bude hejtovať. Ale tak my to nemyslíme zle. Nie, myslím si, že dosť cyklistov sa pousmeje. Že true. Že ako to trafil. Čo majú? Podľaska, poďte. Podľaska tuto. Hoci aj pagač, keby mali. Alebo čajík. Zdravím, dá sa u vás niečo si dať ešte? No paráda, čo si dáte, chalani? Chcem tu troška zobrať, lebo už sme na Bielom kríži. Je tu nádherne, je tu bielo, tak ako sme si mysleli. Šlapalo sa sem dobre. Sneh je mekučky, chrumkavý. Čo povieš, Johnny? Dobre sa išlo? Teplo tiež, že? Som veľmi rád, že tento bufet je otvorený. Troška sme sa na to spoliehali. To ešte stále aj troška sneží. Troška dosť. A keď nemám zapnuté svetlo, tak to nie je vôbec vidieť. Majú tu dobrý výber jedál. A nápojov.
Matrej. No. Opsa, hej sa. Páči sa. Čaj je potom bezodný, pane, môžete si dolievať. No paráda. Vyrážame z Bieleho kríža, z extrémne Bieleho kríža. Johnny, kam ideme? Ideme k meteostanici nad Bratislavou. Áno, meteostanica nad Bratislavou, to je odtiaľto reálne koľko? 20 minút, ne? Odtiaľto asi 20 minút. No. A ináč veľmi veľa ľudí v Bratislave si myslí, že to je zrúcanie na nejakého hradu. Čo som fakt veľa razy počul. Tak im to natočíme, že nie je. Nie je to zrúcanie na hradu? Tak je to. Áno, to je ako z dobových filmov. To je naozaj krásny penzión. Tuto sme inak boli, toto bola jedna z tých takých záberov na SMPčke, čo sme boli strašne šťastní, že sme tu. Hej, že sa blížime domov a ešte tam čakal celý deň. Áno, Bielý kríž, to je to, čo nám naozaj prvý raz pripomenulo, že už ideme domov, respektíve, že už sme doma. Že krásne sneží. Vianočná atmosféra. Vyrúbeme si nejaký vianočný stromček? Áno. Výrobu lesa máme dosť na to. To je pravda. Preto som sa to pýtal. Ozdobíme si nejaký. Tak zem sme už ozdobili na žlto. Ešte stromček. Radiolokačný bod Veľký Javorník. Dnes je to tu naozaj krásne. Nebratislavské. Chalani už idú a odtiaľ to je to koľko, to je fakt, že pár minút, ne? Od tejto odbočky. Tá cedulka, čo som ju teraz bral, to je hneď pri ceste, čiže nedá sa to prehliadnuť. Ale to je taká taký príjemný tripik. Koľkatka je to, nevieš? Oh, nice. Dobrú chuť. Nevieš asi výšku, že nepozeral som to. A to je jedno, ako je to jeden tuto z tých okolí Bieleho kríža, asi najvyšší kopec, ne? Nejaká 500-večka. Také niečo. Čertov kopec je nejakých 570, čiže to je nižšie. Áno. Alebo rovnako vysoké maxi. Tak a od parkoviska sem ideme zatiaľ. Paráda, že aj odmek rovno. Dnes začalo snežiť. Už je odmek. To je naša Bratislava. Ale... Slenderman to chytil do papule. Ale od parkoviska zatiaľ kráčame hodinu 15. Aj s nejakým 10-minútovým pobytom v bufete. Takže veľmi príjemná, pohodová večerná prechádzka. Decembrová. Veľký Javorník. Štandardne dosť nudné miesto, ale teraz to vyzerá ako niečo z takej zimnej bondovky, ako taký nejaký z nejakého akčného filmu. Hej. Alebo nejaká tajná armádna základňa na vítanie mimozemských civilizácií. Dúfajme, že nie. Pekne tie červené svetla hore sú v hmle. Veľmi scenické. Áno. Išlo sa sem celkom príjemne. Už nám aj trocha prituhlo. A nad vami dvoma je tak 150 kg snehu na tom Konári. Áno. Áno, inak tieto všetky stromy sú tak krásne oblepené snehom, že ešte sa to nestihlo, odmeknúť. Koko, teraz kúkaj na tie obrysy. Wow. Fakt to vyzerá ako UFO na nejakom stožiari.
Takže radiolokačný bod Veľký Javorník. Stojí to za to, ne? Určite, hodinková prechádzka. Príjemné pred spaním. Presne tak, dobre sa človek nadýcha čerstvého vzduchu. A čelom vzad gauta. Tak. Ináč, toto je taký smútok tých nekruhových túr, že ideš vlastne to isté naspäť. No. Vieš kaďal, po zelenej. Jehoj, tak to asi... To by bolo dnes asi dosť divoké. Ale tuším, že padá hmla, alebo začína padať hmla. Hej. Hej. A je tu troška chladnejšie, ako bolo dole. Opäť sa nachádzame na Bielom kríži. Áno, Marriage Escape artisti, ľudia si isto pamätajú, diváci z úvodu videa, že čo to je. Johnny to jasne vysvetlil. Ale teda vraciame sa dole znova okolo Bielého kríža. Stále nám krásne sneží a ja som chcel ešte spomenúť teda, že v podstate dnes sme mali spať na deravú skalu, Johnny. To sme ešte nespomínali, že toto bol náš plán dnes ísť toto zažiť, aj preto sme tu s chalanmi, že sme si to mali absolvovať spoločne. A napokon sme nešli, pretože kalamita, báli sme sa mokrého dreva, ale niekam sme ísť proste museli, lebo je tak krásne teraz vonku, že to nedalo skipnúť. Áno, ale netreba veci hrotiť. Tak. A keď určité faktory hrajú proti tvojmu plánu, tak radšej si zachovať zdravú kožu. Presne tak. Dnes je vlastne 9. december. Po dlhých, dlhých rokoch je tá spomínaná bratislavská kalamita. A ja som chcel spomenúť, že dnes má moja mama narodeniny. Všetko najlepšie, Alenka. Všetko najlepšie, mami. Chcel som aj takto na videu, pretože ona pozerá samozrejme každé naše video. Takže určite to uvidí. A rád by som inak stihol toto video spraviť do Vianoc. Čiže tuto krásne pukajú tieto elektrické vedenie. Neviem, či to bude počuť, ale asi áno. Ale to je, vieš čo, ono to znie ako taký veľký potlesk pre tvoju mamu k narodeninám. Áno, áno, takže toto je potlesk k narodeninám, mami, užívaj si ho. No a... Elektrizujúci. Elektrizujúci, nádherný. A ešte teda zaželajme všetkým dobrým ľuďom, ktorí uvidia toto video, krásne, veselé, šťastné Vianoce, ktoré sa nám blížia. Ako keby si so mnou ešte dovtedy nešiel na nejakú životu ohrozujúcu kravinu. No určite pôjdem, aj ju máme dohodnutú, ale neviem, či to stihnem spracovať dovtedy, lebo vieš, aký som ja pomalý spracovateľ videí. Hej, do 24 hodín. Už sa mnoho ľudí sa sťažovalo aj v komentároch na toto, za čo sa opakovane ospravedlňujem, ale fakt je to časovo náročné. Takže šťastné a veselé Vianoce. Šťastné možno to, a veselé. Možno to vydám 24. decembra. No to by bolo veľmi milé. Bolo by to super, že? Teraz mám motiváciu to urobiť. No a sústredme sa pod nohy, lebo je to tu krásne zľadovateľe. Aké pekne osolené. Jak pekne ho medzi nami. Auta nám tu chodia. Tu sme skoro na parkovisku. Ešte nejakých 10 minút a sme dole. A celý čas si s chlapcami pochvaľujeme, aká... Taký úžasný výlet. Ideme 2 hodiny aj 10 minút zatiaľ. Je to... Toto je úplná klasika. Úplne... Klasický bratislavský výlet, ale v takýchto podmienkach naberie úplne iné čaro, ako sme už hovorili. Rozprávka. Rozprávka, Johnny. Ako? Pohovárať ma zase? Áno. Nemôžem? Musíš.
Ako sa cítiš? Lebo ako ja som úplne vo vytržení. Ja som nadšený. Normálne je, že ako sme začali robiť také šialenosti naše, tak sme podcenili silu zážitku takéto večernej prechádzky v našom rodnom meste. Áno. A už sme to nepovažovali za niečo, čo je v podstate prevedenia hodné, ale ja som veľmi rád, že sme opäť na takéto prechádzke v našich lesoch. Je tam magické a práve som vravel, že vlastne tak na týždeň napije energiu. Áno. Je to úžasné. Ja by som to úplne nepovedal tak, že sme na to zanevreli. Len jednoducho si vyberáme také šťavnatejšie veci. Ale my sme toto inak dlhé roky volali, že walking tall. Takéto naše prechádzočky, či už tuto v okolí Bratislavy, v takej tej bezprostrednej blízkosti v prírode. Alebo aj po meste, koľko sme si dávali také, že sme si vybrali nejakú mestskú časť. Na to si určite pamätáš, že ideme dať walking tall. To stále robíme. To je výborný spôsob, ako spoznať vlastné mesto, lebo sú určité časti, kam proste za celú dobu svojho pobytu v tom meste nejdete. Hej. Lebo na čo? Hej, lebo sa tam iba býva, alebo je to industriálna zóna. Ale toto je výborné, si zobrať na paškal nejakú časť, napríklad prístav, aj sa potom do prístavu. Áno. No mne to veľa dalo, ja som tam naozaj objavil veci. A hlavne, aj keď ideš po uliciach, po ktorých chodíš treba s autom, tak peši si všimneš úplne iné veci. Áno. Alebo v noci. Alebo v noci, alebo tak. V zime, alebo v hmle. Tak, tak. No teraz tento bielak v zime, to je úplná paráda. Ukončujeme náš krásny výlet. Náš krásny výlet na Bielý kríž a Veľký javorník. Ide ďalšie auto. Bolo dobre, chlapci. Bolo to perfektné. Ja teraz môžem ísť domov, kopnúť do seba tie 2 litre čaju, čo som pripravil na prespávačku na Deravecku, ale ktorá to neudiala. To bol cyklista. Ešte sa všetci musíme autami vykopať zo stupu. Áno. Rámci kalamity, ale vyzerá, že to nie je také dramatické. Bude to dobré. Dobre to bude, uvidíme, koľko to ráno nasneží. Takže ďakujem za výlet, chlapci.